Na Slovensku je to úplná novinka. Platba bankovou kartou bez hotovosti sa ešte v autobusoch nevyužíva. My to pilotne zavádzame na linke Bratislava-Viedeň, ktorá je známa tým, že je tu množstvo cestujúcich zo zahraničia a aj zo zámoria, ktorí nevyhnutne musia byť vybavení aj hotovosťou v eurách. Takisto aj Slováci dneska bežne platia platobnou kartou, takže prinášame novinku prvýkrát na Slovensku. Cestujúci, ktorí si nekúpili lístok v predpredaji, čiže cez online predaj alebo cez aplikáciu, že samozrejme je dneska najjednoduchšia, najmodernejšia cesta, tak nemusí mať hotovosť, nemusí sa obávať, že neodcestuje, pokiaľ bude mať u seba bezkontaktnú platobnú kartu. Tak dúfame, že cestujúci si to užijú a budú to využívať. Linka Bratislava-Viedeň je pre nás určitým laboratórium, kde sa snažíme poskytovať tie najlepšie, najmodernejšie služby a po ich otestovaní v takýchto náročných podmienkach určite budeme zvažovať, ako a kedy niektoré ďalšie služby posunúť aj do dopravy, ktorá je dotovaná alebo teda robená v spolupráci so Župou vo výkonoch vo verejnom záujme. V systéme verejnej osobnej dopravy na Slovensku, teda v tej pravidelnej verejnej osobnej doprave, je toto prvý prípad alebo prvý príklad použitia bankovej karty na platbu za cestovné a vôbec prvý určite v rámci medzinárodnej autobusovej dopravy. Technická stránka bola v podstate v tom, že sme spájali svet systému, ktorý má dopravca, kde sa dalo platiť buď v hotovosti alebo čipovou kartou, so svetom, ktorý ponúka banka a bankové platby. Môžeme to prirovnať smelo k platbe v bežnom obchode, kedy za nákup zaplatíme bankovou kartou a neriešime, či máme hotovosť. Štandardné bezratové spojenie funguje na základe medzinárodných certifikátov, ktoré sú zabezpečené cez bankový svet a je to datový prenos.